Dobrý! Nič sa páči, poďte ďalej. Ďakujeme. Čo majú spoločné bývalý hokejista, zabávač, hudobník a dve mladé herečky? Milujem vás. Už ma chce iný muž. Úžasné. Predsa to, že život berú s úsmevom. Teraz celý svet uvidí, ako vieme bajka. Ja neviem, Marika. Pokračovanie novej cestovateľsko-zábavnej show RTVS, v ktorej tento raz navštívime Banskobystrický kraj. S úsmevom po Slovensku. V premiére v utorok o 20:30 na Jednotke.